Je naozaj také zlé ísť na lacnú dovolenku? Zistím v Španielsku. Ako inak letím z Ryanair, lebo za 56 eur ťa tam nevezme ani trip z lacnej huby. Čakal som, že budem sedieť v batožinovom priestore, no check-in mi priradil bezplatné sedadlo pri okne s extra miestom na nohy. Super, no zo súcitu k ostatným sedím aj tak skromne, ale iba prvú minútu. Po pristáti zistujem, že mám rovnako pekné počasie ako tí, ktorí za dovolenku zaplatili tisíce eur a škodoradostne sa presúvam do najlacnejšieho ubytka v centre Malagy s varovaniami miesto recenzií. Tak som sa fakt obával, čo ma čaká, no nakoniec to bolo úplne normálne štýlové ubytko bez neželaných zvieratiek. Strávim tu 3 dní a ďalšie 3 v Seville, v bytiku v takomto krásnom vnútrobloku. Všade chodím pešo, lebo je všetko po ruke a čo nie je, to vyrieši MHD. S touto kartičkou Tarieta Consorcio za euro 50 to je jedna jazda menej ako plechovka Red Bullu, ktorá ti dá krídla. Miesto mekáču si pochutnávam na španielských špecialitách ako churros, paella a zapijam sangriou, pretože tu sa spretitné nevyžaduje. Na čom neušetrím sú atrakcie, ale neprejsť sa týmto adrenalinovým chodníkom Caminito del Rey či nevidieť rozprávkový pamätník Krištofa Kolumba, ako by ste ani neboli v Malage. V Seville zase okusíte temperamentné Španielsko s bičími zápasmi, flamenco show a nádhernými pamiatkami. Lacná dovolenka vôbec nemusí byť zlá, len po jej vyúčtovaní zistíte, že nakoniec vôbec nebola taká lacná. Michal, ty si minul 760 eur!